Dobrý deň, pozdravujem vás. Dnes si povieme o prístroji, ktorý sa volá Ventun a ktorý dokáže zveľaďovať našu obličkovú energiu, čiže ten element vodu. A ja teda už s ním mám skúsenosti niečo cez mesiac a musím sa priznať, že s každým ďalším klientom sa dozvedám ďalšie úžasné veci, čo to dokáže. Za mňa je to úplne že skvelá vec, že niekto vymyslel niečo takéto, pretože to je akoby väčšinou najčastejší problém, ktorý my terapeuti čínskej medicíny riešime, a to je vlastne doplnenie toho obličkového yangu, esencie, yinu, proste všetkých týchto záležitostí, pretože to je náš ten koreň životný. Takže ja by som vám chcela niečo povedať viac o tom, akým spôsobom to funguje, pretože naozaj nedá sa to vysvetliť klientovi, keď príde takto veľmi komplexne, ale aby to bolo aj zrozumiteľné, pochopiteľné aj pre laikov, som si dovolila vytvoriť vlastne tento príspevok, aby ste aj vy vedeli, čo to znamená, že tuto prídem, položím si tam nôžky, pol hodinku tam relaxujem a čo to ten prístroj vlastne robí. Takže prejdeme ďalej. Toto je len také stručné zhrnutie pre tých, ktorí nelistujú do začie napríklad. Hej. Čiže v čínskej medicíne máme 5 elementov, ku každému elementu prislúchajú orgány a vlastne k elementu voda prislúchajú obličky a močový mechúr. Tu nám vidíte vlastne, aké sú tie kľúčové úlohy toho elementu voda. Niekedy sa mi to zle skloňuje, ospravedlňujem sa. Ale oni sú koreňom yinu a yangu celého tela. A ukladajú esenciu Qing, to oni volajú v čínskej, ktorá je zdrojom vitality, reprodukcie a dlhovekosti. Čiže z toho vidíte, že naozaj, že je to naozaj tá kľúčová zložka, ktorú akoby musíme zveľaďovať celý ten rok. A čo sa týka vlastne akoby, to som vám už povedala, že vlastne párové orgány sú obličky a močový mechúr. A dôležité vedieť aj, aké emócie sa nám viažú na element voda, a to je strach. A to poznáte, sú ľudia, ktorí sa boja, aj muchy sa hovorí. To je automaticky, vidíte, že je tam nerovnováha v elemente voda. A potom sú takí tí ľudia, takí tí múdri, rozvážni, pokojní. Proste oni šíria okolo seba taký kľud, proste takú rovnováhu. A to sú tí ľudia, ktorí majú v poriadku obličkovú esenciu a majú v poriadku obličkový yin a yang. Telesné tekutiny, ktoré sa spájajú vlastne s obličkami a teda s elementom voda, sú sliny, semeno a teda to nie sú telesné tekutiny, ale kosti a kostná dreň. Keď si uvedomíte, že kostná dreň súvisí s obličkami, tak nám skutočne dojde, že aké obrovské súvislosti to má. Zmyslovým orgánom sú uši, oni aj vyzerajú ako obličky. Hej, to som vám tiež ukazovala, že keď chcete vlastne stimulovať obličky, tak stačí si riadne vlastne poťahať poriadne ucho. Je to veľmi požmochliť, väčšinou ľudia nevedia, čo tým úplne myslím. Ročné obdobie, ktorému patrí, je zima. Hej, a esencia, to je ten Qing, to je vlastne esencia aj prenatálna, aj postnatálna. Prenatálna znamená akoby pred narodením, to, čo máme v brúšku a to, čo sme dostali od rodičov, a postnatálna je tá, ktorá už je po narodení. Tu nám vidieť, vlastne tu nám máte taký anglický obrázok, lebo naozaj v tej slovenčine sa toho úplne veľa nedá nájsť, ale teda za čo sú zodpovedné, to je vlastne reprodukcia, vlasy, uši, kosti, mozog, hej, to je dôležité, a vlastne metabolizmus vody v tele. To je taký úvod pre tých, čo nečítali to ostatné predtým. Tak a teraz si povieme niečo o tom Ventune. A Ventun naozaj bol akoby skonštruovaný, vymyslený, vynalezený akoby v súlade s tradičnou čínskou medicínou, a on vlastne kombinuje tie tradičné princípy s tými modernými, čo je úplne že ideálna vec, a funguje vlastne kombináciou prieniku tepla a odstraňovania vlhkosti, čiže pomáha rozptýliť chlad a vlhkosť, ktoré sú príčinou množstva ochorení v organizme. To si povieme ďalej. A mikroprúdovej a pulznej terapie, čiže stimuluje akupunktúrne body, stimuluje vlastne reflexné body na nohách a meridiány. A plus ešte taká čerešnička na torte je taká, že on dokáže vlastne generovať plazmu, to sú záporne nabité jóny. Hovorí sa vlastne, že
Preto ľudia aj radi chodia napríklad k vodopádom do lesa, pretože tam je obrovské množstvo tých záporných jónov a napríklad Ventún ich dokáže vyprodukovať ešte 10-krát viac, ako je napríklad pri vodopádoch. A povieme si také tie základné tie oblasti, kde môže vlastne ten Ventún pomôcť nám akoby v tom elemente voda. A to je základy. Ochrana a obnova esencie Qing, regulácia vlhkosti a toxínov, posilnenie vôle a eliminácia strachu. To sú vlastne akoby vedľajšie účinky toho, keď zveladíte ten element voda. Potom je tam vplyv na reprodukčnú schopnosť a životnú energiu, pretože reprodukčná a sexuálna energia je základná hybná energia vesmíru. A od tej závisí vlastne, ako aj my žijeme, ako iskru to má v podstate. A takisto pôsobí na mozog, nervový systém a krvotvorbu. A vlásky tu už nie sú spomenuté, takisto aj vlasy. Vlasy vždy hovoria, to tak aj starí ľudia hovorili, kedysi, že keď niekto mal takú hrivu, keď mal proste také vlasiská, takže ten má silný koreň, ten má tuhý koreň. Určite si na to spomínate. Čiže dokonca sa vraví, že vlasy sú predložením krvi, čiže aj tá krv akoby súvisí s tými obličkami, len nechcem vás už veľmi do toho vťahovať, aby to nebolo príliš odborné a aby vám to prinieslo tú logiku. Takže prvá vec, ktorú sme povedali, vlastne je ochrana a obnova esencie Qing. Táto esencia sa nám stráca v živote preťažením, keď akoby nerešpektujeme to, že telo je unavené, chronickým stresom, nedostatkom spánku a chladom. Úplne najhoršia kombinácia tohto celého. A ako tam vlastne pôsobí ten Ventún? On vlastne od nôh frekvenčne ťahá hore energiu infračerveného žiarenia a nie len infračerveného žiarenia priamo do oblasti obličiek. Pretože na spodu nohy nám začína meridian obličiek, už sme si to ukazovali. Čiže takýmto úplne, že jednoduchým, logickým a lopatistickým spôsobom to funguje. A cez ten obličkový meridián vlastne sa tá energia dostane až sem do oblasti obličiek. Pomáha zahriať yang obličiek. Yang to je proste, to je akcia, to je energia akcie, to je oheň. To je proste ľudia, ktorí ho majú slabý, tak to sú takí... Náš školiteľ to hovoril po česky, že takých cípačkovia. Takže to je tá energia tej životnej radosti napríklad. A tým, že zahrieva ten obličkový yang, tak chráni esenciu pred ďalším poškodením, chladom a obnovuje jej funkčnosť. Čiže viete si predstaviť, že od spodu od tých nôh, lebo tam sa položia nôžky, a od spodu od tých nôh vlastne ťahá tú energiu smerom nahor až do obličiek. Regulácia vlhkosti a toxínov, to som už veľakrát spomínala, čo všetko vlastne má na svedomí v tele vlhko a chlad v organizme a toxíny. Pretože to sú vlastne pôvodcovia toho, čo my potom v tej západnej medicíne voláme choroby. Takže znovu sa trošku vrátim k tej téme. Močový mechúr a obličky hrajú kľúčovú úlohu v transformácii, distribúcii a vylučovaní telesných tekutín. Na tomto sa zhodneme aj v západnej medicíne. A keď je tam nerovnováha, tak vtedy vzniká vlastne, my to zase voláme v tej čínskej vlhkosť, a vznikajú opuchy. Opuchy alebo aj tukové tkanivo vtedy vzniká. To je nahromadená vlhkosť a chlad v organizme. A ten Ventún ako pôsobí vlastne on tým, že stimuluje meridian močového mechúra a obličiek, tak zlepšuje ten metabolizmus vody. Pomáha telu odvádzať nadbytočnú vlhkosť a s vlhkosťou sa odvádzajú aj toxíny. Takže to si určite pamätáte, že väčšina toxínov sa ukladá v tukovom tkanive. Proste tam sa mu páči, bo tam sa naviaže na tie tukové zložky. A čím vlastne odľahčí tú záťaž na energetický systém celého toho elementu voda. A mám veľmi veľa klientov, ktorí mi povedia, že vlastne, že oni dlhodobo cítia akoby prehriatie v oblasti členkov. A tam proste sú tie najdôležitejšie akoby tie body, ktoré sa týkajú vlhkosti a zadržiavanej vlhkosti a opuchov v organizme. Toto je veľmi dobrá téma. Posilnenie vôle a eliminácia strachu. A mnohých z vás toto riešite. Veľmi často ľudia hovoria, že nemám pevnú vôľu.
To je ďalší základný akoby faktor, ktorý ukazuje na to, v akom stave máte obličky. Hej. Pevná vôľa sa pestuje. Pevnú vôľu si musíme tvoriť disciplínou, ale pokiaľ nemáme akoby dostatočne vyživený ten element voda, tak je to veľmi ťažké. Naozaj. Čo je dôležité, naozaj emócia strach oslabuje obličky. A čo sa vlastne deje, keď oslabí obličky, tak prídu úzkosti. To sú takí tí nerozhodní ľudia, ktorí sa nevedia rozhodnúť. Hej. Na fyzickej úrovni to vidíte, že sú tam problémy s kolenami a s bedrovou oblasťou nášho tela. Čiže vždy ide ruka v ruke, preto sa to volá psychosomatika, pretože vždy vlastne tie emócie, ktoré sa tvoria, súvisia vlastne s tým, že sa ukážu sa nám na tom fyzickom tele. Ako funguje na toto Ventún? Tak on vlastne tým, že ťahá zase tú energiu až pozdĺž vlastne svalov chrbtice, kadiaľ ide vlastne akoby dvojitý meridián močového mechúra. Myslím, že som tam aj niekde ešte bude fotka. A on naozaj, to je veľmi, veľmi špecifický, extrémne dlhý meridián s obrovským množstvom bodov a on ide v takej dvojitej čiare po obidvoch stranách vlastne chrbtice. Hej. Čiže tým pádom, keď my pustíme ten Ventún a pustíme tú energiu a ide to vlastne od spodu, od tých nôh, kde vlastne končí meridián močového mechúra a ide nám vlastne po vonkajšej strane členkov, tak on dokáže upokojiť celý nervový systém. Hej? A tým, keď uvoľníte nervový systém, tak posilníte vôľu. Ten pacient, klient alebo my, kto používame Ventún, sa cíti uzemnený. Keď je človek uzemnený, tak sa nebojí. Boja sa ľudia, ktorí nestoja nohami pevne na zemi. Viete, to sa aj tak hovorí. Proste ten človek, ktorý nestojí pevne nohami na zemi, nie je uzemnený. Dneska je to veľká téma, pretože ľudia veľmi veľa riešia tie duchovné veci, ale treba si naozaj na to dávať pozor, že treba zostať nohami na zemi. Kto ste videli Jedz, modli sa a miluj, tam to bolo krásne na začiatku toho filmu ukázané, keď ona prišla k tomu šamanovi na Bali a on jej ukázal takú postavičku, vyzeralo trošku hrôzostrašne, malo to 4 nohy, malo to oko a miesto oka to malo srdce. A on jej vtedy povedal, že vlastne keď chce akoby udržiavať rovnováhu v tom živote, tak musí stať pevne nohami na zemi, ako tá štvornoha príšerka tam. A musí sa na svet pozerať srdcom. To boli úplne, to je, že základný akoby message pre ten ľudský život. Čiže, aby som sa vrátila naspäť, keď človeka uzemníte, tak ľahšie zvláda strach. A keď tam nie je strach, tak zase posilňujete element voda. Je to veľmi jednoduché. Tá čínska všade má metafory a dáva to všetko zmysel a logiku. Čo je veľmi dôležité, a o tomto by sa dala urobiť zvlášť celá prednáška, naozaj, je reprodukčná schopnosť. Dnes je obrovské množstvo párov, ktoré majú problémy s reprodukciou, alebo teda so splodením potomka. Veľmi často sa s tým stretávam, prídu žienky, muži už tak veľmi nechcú to riešiť. Dnes je to veľmi obľúbené poslať ženu na hormonálnu terapiu, nechať si ocentrifugovať spermie, spojiť to s vajíčkom a už tá žena si s tým poradí. OK, každý máme nejakú cestu, za mňa sú lepšie cesty, naozaj. Takže tým, že vlastne tá esencia Qing je uložená v obličkách, a je priamo spojená so všetkými reprodukčnými a regeneračnými procesmi. Čiže preto element voda je koreň života. Bez toho by sme tu nikto neboli. Tá esencia Qing je základ pre tvorbu krvi a kostnej drene. Okrem toho ovplyvňuje kvalitu spermí, vajíčok a reguláciu menštruačného cyklu. A ten obličkový yang, to je to teplo, potrebné na tú transformáciu, najmä do tej maternice. Proste maternici, keď nemáte teplo, tak jednoducho do studenej zeme sa nesadí. To proste fakt tie metafory sú dokonalé. Čiže proste tie ženy naozaj potrebujú, aby to podbrúško, aby tá maternica, aby tie vaječníky boli vyhriate tým obličkovým yangom. A toto tiež vlastne dokáže ten Ventún. Čiže takéto jednoduché, geniálne to môže byť. Čiže vrele odporúčam napríklad terapiu Ventúnom aj pre
úvodzovky neplodné manželské páry, pretože veľmi často je to len chlad v tele, ktorý môže byť naozaj akoby následkom toho životného štýlu, následkom vyčerpania, následkom toho, že dneska napríklad žienky jedia veľmi veľa studených ochladzujúcich potravín, ktoré sa vydávajú za dietné. Pridáva sa tam vyčerpanie, spôsob obliekania, hej, holé členky, holé kríže, holé podbrúško. Proste je tam toho veľmi veľa, ale všetko sa dá, keď sa chce. Potom je tu pôsobenie na mozog, nervový systém a krvotvorbu. Znovu proste, keď si uvedomíte, ktoré všetky tieto kľúčové veci sa nám spájajú s tým elementom voda. Ten element voda, ja som to už aj v tých predchádzajúcich vysvetľovala, že to je element voda, je ako ten čas, ktorý sme strávili u maminky v maternici. Je to kľúčové obdobie, od ktorého naozaj bude závisieť ten náš ďalší život. A my máme vlastne šancu každý rok si ho obnoviť. Oni tie cykly existujú ešte aj v rámci dňa, v rámci mesiaca, v rámci roka, to už sme si povedali. Čiže aj v rámci dňa vidíte, kedy je obdobie elementu voda. Čiže obličková esencia Ting je základom pre tvorbu drene, čiže základom pre tvorbu krvi. Dreň zahŕňa miechu, kostnú dreň a esenciu, ktorá vyživuje mozog. Toto všetko súvisí s obličkami. Preto funkcia tých obličiek je priamo spojená s kognitívnymi funkciami, to sú funkcie myslenia a tvorbou krvi. Že keď si to uvedomíte, že vlastne príznaky anémie sú mnohokrát napríklad zabúdanie, tak vám to dáva obrovskú logiku. Čiže podľa tej čínskej medicíny oni volajú ten mozog, že to je more drene, to je priamy preklad. A kvalita a množstvo obličkovej tej esencie určuje pamäť, koncentráciu, vitalitu mysle a zdravie nervového systému. Čiže opäť sme v jednej obrovskej, extrémne podstatnej téme. Preto napríklad ľudia hovoria, že na starobu zabúdajú. A to je presne to. Tam je ten úbytok vlastne tej esencie Ting a plus úbytok obličkového Yangu. Ďalšia vec vlastne kostná dreň to už sme si hovorili, je generovaná z tej obličkovej esencie. Obličky sú tak koreňom krvi. Čiže obličky sú, v čínskej to sú proste termíny, sú more drene a koreňom krvi. Áno, ja viem, že sme si vraveli, že slezina, ale slezina je zdrojom pre tú krvotvorbu. Hej? Ona dodáva tie suroviny. Ale ten, kto vlastne akoby generuje tie bunky, tak to sú obličky. A srdiečko to celé riadi, pretože riadi krvný obeh. A zase krv je tekutinou srdca a krv je radosť. Čiže znovu sa to tam prepája. Kde máte radosť, nemáte strach. Proste to sú tie súvislosti, ja to proste milujem. Takže, ako pomáha vlastne ten Ventun pri výžive mozgu a posilnenie vedomia? Tu nám vidíte, trošku je ten obrazok taký rozmazaný, ale to vôbec nie je podstatné, pretože keď si predstavíte, tak vlastne oproti pupku máme Mingmen. On je tak približne niekde v strede toho tela, ale je to Mingmen. Treba dať veľký pozor, toto je miesto, kde sa pícha spinál. A čo som tým chcela povedať, že voda priamo zlepšuje tvorbu a kvalitu tej energie Ting. Je tam napísané Ying, ale vyslovuje sa to Ting. A zase, lepšia tá esencia znamená viac drene, čo znamená, že to vedie k lepšej pamäti, k jasnejšej mysli a stabilnému nervovému systému. A tam sme opäť pri tých úzkostiach. Dneska fakt, každý druhý človek, ktorý príde, má diagnózu tetániu a úzkosť. A zase sme pri tých obličkách. Pritom fakt stačilo by jednoducho sa na to pozrieť správnym spôsobom, posilniť tento element, pretože akoby tá západná medicína rieši tie príznaky. Ona nerieši to, pretože ten človek dostane magnézium a magnézium je OK, ale v podstate to je jinový minerál a vy tam potrebujete posilňovať aj esenciu, aj yang. A keď už si s tým človekom nevedia poradiť, tak dostane nejaké psychofarmaka. To je najčastejšie. Čiže vlastne ako funguje ten Ventun, tými teplom a tými mikroprúdmi
tým, že ide vlastne po tom meridiáne aj tých obličiek, aj toho močového mechúra, tak harmonizuje tok či, to QI je či, to je energia, smerom nahor, čo pomáha vlastne vyživovať to more drene a zmierňovať prejavy napríklad ako sú aj závraty, slabá koncentrácia. Hej? A to je napríklad, dneska sa to stále rieši, že proste ľudia sa nevedia sústrediť, koncentrovať. Zase sme pri obličkách. Hej? Čiže keď si toto všetko uvedomíte, vy toto nepotrebujete vedieť, ale uvedomiť si, že toto súvisí všetko s obličkami a že najdôležitejšie je sa o ne postarať. Hej? To nájdete vo všetkých tých príspevkoch, ktoré sú smerom dozadu. Hej? K tomu sa už nebudeme teraz bližšie vrácať. Ako pomáha ten Ventún vlastne pri podpore krvotvorby a regenerácie, pretože to je tiež veľká téma, dneska je obrovské množstvo, teda prevažne žien je anemických, takže on vyslovene robí to, že pri stavoch, kde je nedostatočnosť krvi, tam je slabosť, bledosť, únava, proste mnohí poznáte tento klinický obraz, a nie je tam riešenie len tonizovať slezinu. Pretože áno, to sme sa učili, aj to tam máte v tých príspevkoch predtým, že proste slezina je veľmi dôležitá pre krvotvorbu, ale ona musí vlastne spracovať v súčinnosti vlastne s obličkami. A tie sú tým koreňom. Čiže bez toho nám to nepôjde. Čiže my keď vlastne tým Ventúnom stimulujeme tie obličkové body, tak podporujeme produkciu kostnej drene a tým aj tvorbu krvi. Zlepšuje sa cirkulácia a tým pádom sa zlepšuje aj absorpcia esencie do celého tela a tým sa vlastne uľahčuje regenerácia. Preto napríklad Ventún je fantastický po vírusových ochoreniach. Predstavte si, že ste mali chrípku silnú, alebo ste mali napríklad herpes, alebo ste mali mononukleózu, alebo ste mali čokoľvek si predstavíte, teraz mi to úplne nejde na jazyk. On je extrémne dôležitý v stavoch rekonvalescencie. Pamätajte si, že vždycky rekonvalescencia trvá raz toľko, ako trvalo ochorenie. Pretože ľudia väčšinou teda musia, že som chorý, trošku možno, že niečo vyležím a utekám potom do roboty a ešte musím dobehnúť všetko to, čo som ten týždeň napríklad chýbal. To je úplná katastrofa. Hej? Pretože telo potrebuje sa zregenerovať. Tu nám máme vlastne, ako vplýva na tú tonizáciu esencie, na tú reprodukciu. To fakt, keď vidíte, to sú dneska témy, ktoré sú najčastejšie, ktoré proste rezonujú v zdravotných problémoch. A znovu je to proste cielená aplikácia toho tepla do oblasti podbrúška a tam máme vlastne na dráhe, to sa volá, že dráha rodenia, ona sa fakt aj tak volá, sú body 4 a 6 a tieto vlastne, stimuláciou týchto bodov zásobujeme obličky tou energiou či a esenciou, čo je absolútne najkľúčovejšia vec pri neplodnosti spojenej s deficitom obličiek. To je napríklad ten chlad v maternici, čo sme si hovorili. Hej? Čiže hovorím, je to jednoduché, je to geniálne a ono to funguje proste. Hej? A potom sú tam ešte meridiány Chong a Renmai, to už vôbec nemusíte vedieť, hej? Ale oni riadia reprodukciu a sú hlboko prepojené s obličkami. Čiže ich stimuláciou cez tie brúšne a chrbtové body zabezpečujeme optimálny prísun krvi a energie k reprodukčným orgánom. Hej? Ja keď sa, vrátiť sa mi tu nedá, ale mali ste tam ten meridián, budete to mať aj na tom PDF-ku a tam vidíte krásne vlastne, kadiaľ ide meridián močového mechúra a kadiaľ ide meridián obličiek a všetko sa to proste spojí a dáva to zmysel. Posilnenie životnej sily funguje to cez Ventún tým, že sa odstráni ten chlad, pretože viete, proste kde je chlad, tam je smrť. Preto napríklad starí ľudia milujú vyhrievať sa na slniečku, vyhrievať sa pri piecke, hej? Pretože tým, že im ubúda tá životná energia, tak vstupuje chlad do toho tela. Čiže preto je to najväčší nepriateľ obličkového yangu a spôsobuje aj stagnáciu, aj únavu. Čiže to ide ruka v ruke. Že ten človek je chladný a zároveň sa cíti unavený. Hej? Čiže ten Ventún robí to, že rozptyluje chlad, najmä z dolnej časti tela a chrbtice. Hej? Pretože logicky, zase keď si pozriete ten meridián, tak vidíte, prečo sa to deje. Hej? A tým pádom zlepšíte vitalitu. Hej? Proste keď zlepšíte obličkový yang, tak ako by ste naštartovali celý motor akoby toho organizmu. Preto tí ľudia akoby pociťujú, že úplne nárast hlbokej, dlhotrvajúcej energie, ktorá je podstatná pre zvládnutie stresu, regeneráciu
A na rozdiel od tej povrchnej energie, napríklad kofeínom, hej, a všetky tie stimulanty, pozor na to, ja už som to viackrát hovorila, ona vyčerpáva esenciu Qing. Pretože stimulanty fungujú tak, že oni vám energiu nedodávajú. Oni to ťahajú od vás. Hej? Čiže pozor na to, ja to opakujem do nemoty, káva sa pije s priateľmi, káva je rituál, choďte do skvelej kaviarne. A tu nás sú vlastne tie spomínané, akoby keď si pozriete tieto základné príznaky alebo indikácie alebo prejavy v tom tele, keď toto máte, tak určite potrebujete posilniť element vodu a ste ideálny adept na terapiu Ventunom. Čiže je tam chronická únava a vyčerpanie, to znamená, že je tam deficit obličkovej yin a yang. Bolesti bedier a kolien, to je tiež, to proste vidíte, to sú proste základné veci, ktoré ľudí trápia. To sú klasické prejavy deficitu alebo chladu v obličkách. Kognitívne problémy, to sú problémy s myslením. Zlá pamäť, nedostatočná koncentrácia. Veľmi často ľudia majú závrate. Hej. Často sa to rieši cez vestibulárny aparát, alebo môže to byť aj z krčnej chrbtice, ale keď vidíte ten súhrn tých príznakov, tak viete, že je to z nedostatku toho obličkového yangu. Reprodukčné dysfunkcie a neplodnosť. To platí napríklad aj problémy s menštruačným cyklom. Keď sú tam bolesti, keď sú tam rôzne stagnácie, PMS-ko ťažké, to tiež súvisí s obličkami. Áno, súvisí to veľa aj s drevom. Aj do dreva sa dostaneme, ale až o mesiac. Ale aj tak, ja som zase trošinku odbočím, ale keď chcete mať kvalitné drevo, tak musíte mať kvalitnú vodu. Bez toho to proste nejde. To keď si uvedomíte, že proste ani ten strom, ani tá rastlina vám bez tej vody nebude rásť krásne a dostatočne, tak tam je celá tá logika tej čínskej. Hej. Takže vrátim sa k tej neplodnosti, čiže chlad alebo deficit vlastne yin-yangu ovplyvňuje maternicu a ovplyvňuje aj tvorbu semena. Hej. Čiže aj tým vašim chlapom buď ventún, alebo moxovanie, a ideálne doplniť kordyceps, ale to všetko nájdete zase v tých predchádzajúcich prezentáciách. Takže problémy s krvou, je to perfektné pri podpore deficite krvi. Keď sa pozriete v tých predchádzajúcich prezentáciách, akým spôsobom v rámci toho 5-elementového systému súvisí aj tá slezina s tými obličkami, proste je to dokonale premyslené. Dokonale všetko so všetkým tam súvisí. Veľmi ťažko vytiahnuť to najdôležitejšie, ale voda je najdôležitejšia. To je jedno, čo si otvoríte, či čínsku, alebo akú medicínu. Voda je život. To je celé. Keď toto viete, uvedomíte si vlastne podstatnosť toho. A takisto tam patria vlastne aj poruchy sluchu a tinnitus, pretože keď je tam deficit tej obličkovej Qing, tej esencie, tak ľudia... To vidíte proste, ľudia vekom hluchnú. Zase sme pri tých obličkách. Veľmi často tinnitus, šumenie v ušiach súvisí s obličkami. Keď vám píska v ušiach a je to vysoký tón, je to najčastejšie pečeň. Keď vám šumí v ušiach, tak sú to obličky. Všimnite si napríklad ja na sebe, ja mám veľmi peknú takú regulačný signál, že naozaj viem, keď mi začína šumieť v ušiach, alebo mi začína tik v oku, tak už viem, že už som prešvihla. Hej? To znamená pre mňa spomal. Ja už viem, čo je to padnúť priamo na hubu, keď to mám škaredo povedať. Takže ja už som na toto naozaj opatrná a to telo vám vždy dáva signály. Hej? Je len na vás, či ich počúvate, alebo ignorujete. Ja už to poznám z obidvoch strán. Neodporúčam. Takže na záver by som vlastne vám povedala také zhrnutie, že ten Ventún naozaj nie je to len také technologické hi-fi niečo, ale je to cielený nástroj, ktorý nám dokáže cielene liečiť kľúčové záležitosti, ktoré sa týkajú elementu voda, chráni yin, zahrieva yang, odvádza vlhkosť a chlad by tam ešte malo byť. Čiže jeho aplikáciou posilňujeme koreň našej vitality a pomáhame obnoviť vnútornú silu a vôľu. A to, keď máme silu a vôľu, tak ten život zvládame ľavou zadnou.
Hej. Čiže je to základ pre zdravú myseľ, silnú vôľu a hlbokú schopnosť tela sa regenerovať a tvoriť krv. Poviem vám príklad, napríklad na mňa, keď niečo lezie, nie už keď je horúčka, ja tam až nechodím. Keď už na mňa niečo lezie, tak si dám len nohy do ventúnu na pol hodinu. A takto. Vybavené. Skutočne vrele odporúčam. A na budúce si povieme niečo viac aj o aktivátore buniek. Aktivátor buniek je niečo ako ventún v malom, ideálny na domáce použitie, aj keď pokiaľ vám to možnosti dovolujú, určite si zoberte domov ventún. Ja vás pozdravujem, prajem krásne dni. Ahojte.